Teraz si predstavíme nosič Patapon a nosenie dieťatka v polohe vpredu. Patapon je také jednoduché látkové nosítko, ergonomické, jeho použitie je veľmi jednoduché, rovnako ako nasadenie a vloženie dieťatka, takže určite s tým nebudete mať väčší problém. Chytíme si bedrový pás a položíme si ho cez bedra. Vzadu si ho zapneme a podoťahujeme popruhy na našu veľkosť. Niekto radšej nosí bedrový pás nižšie položený, niekto radšej vyššie na páse, takže treba si to vyskúšať, každému vyhovuje niečo iné. Takto máme nosič pripravený na to, aby sme mohli do ňoho vložiť dieťa. Tak, vezmeme si dieťatko na ruky, položíme si ho tvaričkou k sebe na brucho, tak, aby zadoček malo u hornej hrany bedrového pásu. Chytíme si chrbtovú opierku a vytiahneme ju hore cez chrbátik dieťatka. Takto. A prestrčíme ruku najprv do jedného ramenného popruhu a potom do druhého. Vzadu si chytíme sponu zapneme, prípadne dotiahneme a takisto podoťahujeme ramenné popruhy, tak aby dieťatko bolo čo najbližšie nášmu telu. Prípadne ešte skúsime trošku to dieťatko dole usadiť. Tak. Skontrolujeme, či je rovnomerne posadené v nosiči. A máme hotovo.